Typy ľudí v biznise. Tí, čo stále niečo plánujú a nikdy nič nerobia. Prvýka. Áno, Vikuš? Hej, no viem, že týždeň prešiel, ale vieš, čo sa mi posralo? Nie, žijem, jasne som sa neozvala, hej. Vieš, mne do toho niečo prišlo, lebo dieťa, muž, ja viem, ale teraz je čo, sobota? Hej, už určite idem, určite budeš spokojná, hrdá na mňa. Ten, čo skočí a pláva. Juj, no veľa tu je toho. Sice nie úplne všetko viem, ale bude to super, ja už to teraz vidím. Toto sice už viem, toto ešte nie, ale ja viem, že to bude brutalita. Ten, čo stále čaká na znamenia od vesmíru. Milý vesmír, prosím ťa, daj dneska už tie znamenia, že to, čo robím, je správne, že tie peniaze už pomaly prichádzajú a ostatné všetky výsledky, prosím, ja už čakám iba na tvoje znamenie. A potom sme tu my. Čo robíme každý jeden deň, aj keď sa nám sakra nechce.